a môžeme si to otvoriť. Pečivo, chleba 4 rohlíky, k tomu sek, jezický guláš, chleba 4. Takže čus, dneska tu je opäť Matrix a mám tu ďalšie videjko. A dneska mi prišiel nejaký balík a proste prišlo mi to tam, kde som si bol dať vyrábať trička. A proste som si ich dal vyrobiť iba tak zo srandy, proste ani mi niečo pošlu. Takže som dosť vedavý, čo to je. A môžeme si to otvoriť, takže kamo, ja sa fakt teším. OK. Kamo. OK, to išlo celkom podľa mňa ťažko. Nechce to na to dívať. Kamo, ne, kamo. Hrnček, kamo. Oh my god! Wow! Magnetka, chápeš? Proste magnetka. Kamo, ten hrnček. Celkom nice, proste. Čo si? Mega pekný hrnček, kamo. OK. Proste asi nejak takto vyzerá. OK, celkom dosť. Kamo, what? Čo si? Nice. A to bolo asi všetko do tohto videjka. Kamo, mám hrnček proste. Hrnček. Toto by malo byť celkom ale tak v strede. To keby bolo takto tu, vieš. Tá čiarka by bola proste taká, to by bolo. Ale nevadí. A čus.